another story, something to get off my chest. My life gets kinda boring, need something that I can confess. Till on my sleeves I stained red. Dnes večer ste videli 100 modelov a v podstate to bolo asi 150, pretože každý ten model bol vrstvený. Boli tam 3, niekde aj 4 časti. Túto kolekciu pripravovalo 15 žien 3 mesiace. Ja som si všimla ešte taký detail, dosť dôležitý, čo sa mne osobne veľmi páči, že modelky sa usmievali. Prečo si sa rozhodli porušiť tento svetový trend, že modelky sa nesmú usmievať? Ale ja nechcem nič porušovať, ako my sa usmievame. Toto není Paríž, kde chodí odborná verejnosť. Sem prichádzajú moji klienti, aby načerpali energiu a ja vlastne im chcem ten večer tú energiu odovzdať a ja sa veľmi teším, pretože modelky tie prehliadky majú naozaj veľmi radi. A viete, ako to v živote býva. Ten, kto dáva, aj dostáva. Čiže oni sa usmievajú, ako tí ľudia reagujú a naozaj aj v zákulisí bola úžasná atmosféra. Každá prehliadka má tú svoju tému, ak ste boli niekedy na prehliadkách, tá posledná bola Happy Day a vtedy som vlastne bola aj medzi bezdomovcami, kde som sa pýtala, čo je pre nich šťastný deň. A ja mám pocit, že tá ekológia, treba sa s ňou asi zaoberať. A ja som vlastne v tom filme povedala, že ja nechcem zmeniť svet, ja len chcem zmeniť seba. A celý život je o pocite a ja by som chcela mať ten pocit príjemný, že som niečo urobila a presne ako som povedala tie posledné slova, že ja nechcem byť lepšia ako ostatní, ja by som chcela byť lepšia ako som bola včera.